Moje meno je Ondrej Holienčík a toto je séria videí Centrum excelentnosti 101. V predchádzajúcom videu sme si povedali o stratégii a úvodných kľúčových kritériách Centra excelentnosti, tak si ich v rýchlosti zopakujeme. Tvorba učebných plánov v spolupráci so zamestnávateľmi. Zmluvné partnerstvá so zamestnávateľmi, Štátnym inštitútom odborného vzdelávania a stavovskou a profesijnou organizáciou. Zahraničné partnerstvá a medzinárodná spolupráca. Partnerstvá s rôznymi inštitúciami. Aktívna účasť partnerov na kariérovom poradenstve pre žiakov základných škôl a kariérové sprevádzanie. Šírenie informácií a diseminácia, web a online platformy. Dnes sa spolu zameriame na 6 ďalších kritérií Centra excelentnosti. V poradí 7. dôležitým kritériom Centra excelentnosti je veľkosť školy a vyvážená skladba odborov vzdelávania, ktoré by mali byť zamerané na vyváženú skladbu odborov so zameraním na excelentnosť, pričom Centrum excelentnosti by malo byť schopné ponúknuť všetky programy dvojročné, trojročné, štvoročné a nadstavbové v oblasti excelentnosti. Napríklad ako my v strojárstve a elektrotechnike. S tým súvisí aj požiadavka na prevažujúci počet žiakov denného štúdia v odboroch excelentnosti. To znamená, aspoň 90% žiakov by malo byť zapojených do odborov v oblasti excelentnosti. S vyváženou skladbou odborov rovnako súvisí počet žiakov v systéme duálneho vzdelávania v odboroch excelentnosti, ktorý by v optimálnom prípade mal presahovať 50% žiakov denného štúdia. S excelentnosťou súvisí aj rozvoj nadväzujúcich foriem OVP, ktoré by takisto nemali chýbať v Centre excelentnosti. 8. dôležitým kritériom je zavádzanie inovačných postupov do vzdelávania, ktoré by malo byť zamerané na implementáciu inovačných postupov OVP do vyučovania, simulačné, dištančné, digitálne alebo aj virtuálne vzdelávanie. Kvalitu aplikácie inovačných postupov do všetkých odborov vzdelávania, v našom prípade modulárna výrobná linka, ktorú pripravujeme. Neustálu prezentáciu a demonštráciu inovačného vzdelávania na stretnutiach s inými školami, zamestnávateľmi a partnermi. 9. kritériom je praktické vzdelávanie u zamestnávateľov, ktoré by malo byť zamerané na realizáciu a vyhodnotenie spoločných regionálnych platformiem na poloročnej báze s kľúčovými zamestnávateľmi. Realizáciu spoločných náborových aktivít pre získavanie žiakov a podpis učebných zmluv. Realizáciu spoločných odborných aktivít pre rozvoj žiakov, pedagógov, majstrov na obidvoch stranách. Či už pôjde o workshopy, tréningy, súťaže a podobne. Percento žiakov v prvom ročníku denného štúdia v systéme duálneho vzdelávania na základe učebnej zmluvy, ktoré by malo dosahovať aspoň 50%. Percento počtu žiakov denného štúdia v 3. ročníku učebného a 4. ročníku štúdijného odboru s počtom hodín minimálne 400 na praktickom vzdelávaní u zamestnávateľa v školskom roku, ktoré by malo dosahovať aspoň 90%. 10. kritériom je overovanie vzdelávania, ktoré by malo byť zamerané na experimentálne overovanie v rámci odborného vzdelávania a prípravy, či už pôjde o odbor, zadanie alebo metódy vyučovania. Spolupráca so ŠIOvom. 11. kritériom je odborná príprava vyučujúcich odborných predmetov, ktorá by mala byť zameraná na vytvorenie systému prípravy pedagogických zamestnancov na minimálne 4 roky, pričom tento systém by mal obsahovať odbornú stáž vyučujúcich odborných predmetov u zamestnávateľov v rozsahu aspoň 1 týždňa. Rovnako zapojiť zamestnancov zamestnávateľa do tréningových aktivít formou školení, workshopov.
sprístupnenie tohto systému prípravy pedagogických zamestnancov pre ostatné stredné školy v rovnakom sektore hospodárstva. Pre dnes posledným z kritérií je zabezpečenie financovania aktivít v odbornom vzdelávaní a príprave na podporu kvalitných výsledkov, ktoré by malo byť zamerané na počet partnerov podieľajúcich sa na finančnej motivácii žiakov v prospech kvalitných výsledkov vzdelávania. Rovnako počet finančne odmenených žiakov a ročný finančný objem prostriedkov použitých na odmeňovanie žiakov. Týmto sme si prešli ďalších 6 kritérií. Tak si ich v rýchlosti zopakujeme. Tieto kritéria boli zamerané na veľkosť školy a vyvážená skladba odborov vzdelávania, zavádzanie inovačných postupov do vzdelávania, praktické vzdelávanie u zamestnávateľov, overovanie vzdelávania, odborná príprava vyučujúcich odborných predmetov, zabezpečenie financovania aktivít v odbornom vzdelávaní a príprave na podporu kvalitných výsledkov. V nasledujúcom videu si spolu prejdeme ďalších 5 kritérií Centra excelentnosti. Moje meno je Ondrej Holienčík a toto je séria videí Centrum excelentnosti 101.